zdravím vás u ďalšieho videa. Dneska som s Pečom, čau. A dneska teraz hráme Granny 2 multiplayer. Toto je prvé video na mojom kanáli z dvojky, aj s Pečom. Toto je prvé video s Pečom. Nie? Ja mám toto. No ona ma hneď zabila. Poď hore. Ja ťa budem spectatiť. Čo ja? Počkaj, ja tu mám Granku. Obrázok. Nie, Kurník. Ide hore. Choď rýchlo pod postel. Alebo niekde. Kde je? Teba vidím pod postelou. Granny išla sem. Môžeš výsť. Kde je? Ide naspäť, takže nechoď. Veď aj vidíš? To ako išla. Ide dole. Meso je tu. Môžem ísť? No, môžeš. A zapni na svoje rádio, že čo tam bude. Kurník, ja som mám dropa, vidím. Kde je rádio? Ide hore. Pohni. No alebo. Počkaj, idem toto preskúmať. Tu je taser. Ty vole, ona sem ide. Aha. Ona sem prlapa. Kde je? No idem hore sa pozrieť. Ide dole. Pomaly ide dole. Nerob žiadny zvuk. Hej. Kde je rádio? Rádio v kuchyni, ale tam nechoď, prosím ťa. Kde je kuchyň? Zober tuto, po tejto, tuto. Tam je nie shotgun, ale... Kde? Tuto! Áno, tam je rýchlo, ber. Nie, neskôr to. Ja som sa zlákol namiesto teba. Ja som sa posrala tu jak? Vedela, že som tam. To pukla podlaha. Ježiš, ja som sa posral. Ja som sa s tebou posral. Dobre, že? To je doorlock, to je na nič. Vieš, kde je? Si musel zmyslieť na všade. Vieš, kde je? Choď rýchlo pod postel. Pohni. Do prdele! Ide po tebe? Prečo ťa to líbilo? Povieš mi, prečo ťa to líbilo? No tak ideme novú hru. Ja ti dám hide and seek. No toto radšej vystrihnem. Ako sme sa tu toto snažili sa na nás pripojiť. Jaké meso? Ja som zase tej istej! Ty to máš dobre, lebo dole je Grandpa a ja som práve úplne dole. Takže ty to máš mega dobre. Mne sa ma páčilo. Takže otvor to hore. Ja mám toto. Ty vole, nie, ona vrzula podlaha. A čo? Ale on nepočuje nič. On nepočuje. On je hluchý. Áno, on je hluchý. Oni čo robia? Cutting pillar. Nemáš cutting pillar? Hore. Hore? Hej, na balku. A vieš, kde je Grandpa? Nie. Otvor tie dvere. Henty, áno. Lebo ja potrebujem ísť hore. Máš. Díky. Tuto máš.
Caterpillar. Počkaj. Oooo. Čo tam má? No. Ty... Nie. Keby som ho ja netrafil, tak ja by som nemohol. Taser? No, a teraz mám safety, koná byť ten taser potom. To je dohlok. Dorolok ti je na nič. Ináč. Potom tam je fúzka. Juska. Tuto. Už na nič. Tak. Tu sú pillery. Dobre. Choď ešte dole to použiť. Kde? Čo je? Dole úplne. Ako som sa ja spavnul. A neviem, si spavnul. Úplne dole som sa spavnul. Nie ako je tá loď, ale tam trochu vyššie, v tej pivnici. Nie. Áno. Ja mám toto, výpon. Mám ho zastreliť potom? No, potom ho zastrel. Počkaj, čo tam bude? Jackpot! Granny's house! Granny's house! Granny's house! Ideš ho zabiť? No a veď on... Ja, on tu je ešte. Nemizne? Ja som ju hodil. Aj ty. On mizne. Mizne? Áno. Kde je? Kde je? Tu. Aha, ide sem. Asi. Alebo išiel dole. Počkaj. Nevieme ani, že kde sa spawnuje. Tam bol, tam. Tam No tak tam choď. Ja už viem, kde sa spawnuje. Poď dole, ja budem mať za chvíľu shotgunu, choď streliť. Ja sa bojím. Ja viem možno, že kde sa spawnuje. Počkaj! Otoč sa! A rovno choď, rovno. On tu není? Počkaj, som niečo počul. To možno on hovoril. Ja sa bojím. A myslíš si, že ja nie? Kde si? No tuto, von ide. On je tu hore! Hore, tak ho A mám, že shotgunu. A že vidíte. Tu sú hore náboje. Však ja mám dnes tu. Tak potrebujem iba jeden náboj. Vieš prečo? No presne pre toto. Hasta la vista, baby. Safety. Ja nenávidím. To je meso. Branch tu je na nič. Branch ti je na nič. Ináč v normálnej gre nie je na nič. Ten branch v normálnej gre nie je zbytočný. No aj to meso je tiež zbytočné, keď som zabil henty typu. Máme gazolín. Ty si kde? Dole pri lodi? Nie. Tuto. Kde? Á, tu si. Otvoril si to dole? Čo? Dole, že či si to otvoril. Nie. Nie? Tak idem dole. Nie, s tebou. Vážne? Poď prvý. Ja idem dole. Poď prvý dole. Či tam je. Nie, ale je to nejaká príšera. Odkiaľ sa tu zobral shotguna? Odkiaľ sa tu zobrala, prosím ťa, shotguna? Poď hore. A tu sú rovno aj náboje. Čo je? Čo? Tam musíš dať handbill. Počkaj. Nechoď.
Počúvaj, ale on býva pri samom... Nepočujem. Ide. Ja ho dám. Týdnem. Dá som ho. To je babička. Nie, to mi prekryt. Čím zdrhneme? Sejpa. No tu teraz nepotrebujeme. Kade ideme? Vyber ty. Dobre, loď. No, jasne. Som si myslel. Gift. A potrebujem benzín. Kde som ho dával? To je bodky, neber ho zatiaľ ešte. To je obraz, to je na nič. Ja tu som ešte nebol. Nepreskúmoval. Vonku sme to nepreskúmovali. A tu nič není. Fuj, prečo je tu? Ja som nevedel. Helikopterky, to je na nič. Máme. Išiel hore, že? Išiel. A tuto máme 5 blok. To nám je na nič. Na nič? Počkaj. Veď ho môžeme použiť hen tam na dvere, alebo na loď. Áno, ja viem vlastne. Ja som zabudol. To už není. Čo je? No? Grandpa tu je. Tam išiel. Kde? Na druhú stranu? Chod na druhú stranu. Tam išiel. Niekde. Postav sa. Kde je? Tam je. Čo? Ty si pekne vybral. No. Počkaj, kde sú caterpillary? Veď si môžeš toto jeden. Kde sú caterpillary? Ale to... Nedropuj túto pukačku. Čo? Tam on je tam. Ale to... Veď môžeš dať... Choď hore. Kde? Tuto za mňou hore. Aj kde si? Security key. Miestnosť. Tuto sa. Dobre. Áno, tam. A choď na rep. A to je dobre. No zmahčí. No tam. A potrebujem, aby... Nela. Veď si jeden zober. Dropni tú... Dobre, ja som nepočul. Dropni tú fusku. Hentu. Fusku? No, fukačku. Fukačku. No, čo máš v ruke? Díky. Tak. Berem to. Že tam bude niečo užitočné. Dúfam. Idem tam ja. A ty tam potrebuješ caterpillary. Daj masičko. Daj mi caterpillary. Yes, volant! Mám ho. Počkej, potrebujeme vedieť, že kde je Grandpa, hej? Zober toto. Ten už zmizol. Som to vedel, že má zabiť. On tam proste vošiel. To ja keby vedel, že tam idem. Veď on tam pozeráva kamery. On tam rád pozeráva kamery. Vieš, kde je? Áno. Daj free spectate a môžeš ísť hore. Má sledovať. Vieš, kde je? Choď ku security, miestnosť, tam nikto není. A tuto má zabiť. Kuchyni. Tuto. A tam je. A hovor mi, že kde je. No teraz ide do spálne, keby. Anita. Do spálne? Ide dole asi. Poj. Ahoj. Ale počúvaj, my sme raz hrali futbal s takým... Ja som ho netrafil. Našťastie, že je hluchý. Áno, sme raz hrali... Dobre. Keby nebol hluchý, tak ja neviem. Dobre, zabočil. Pohoda si.
Ber. Dominikovi, tasko. A kde? Ide do... Ide srať. Ide srať. Dominik, nastúpil by si do dodávky, keby tam je napísané, že free Robux? Nie. Ale... Čo ide? Ide srať. Ako mu to nevyšlo. Počkaj, tu niečo máš. Shotgun. Volant potrebujem. Čo ešte potrebujem? Volant je tam, vieš. Čo ešte? Pedlock? A to je všetko. Pedlock je... A boutky. Boutky ty nie na schodoch, že? Je na schodech do lode. Aj bicykel by som poňal. Tu máš pedlock. Pedlock je hentam. Pedlock je hentam. Áno, tam je. To viem. Počkaj. Veďko, on ti opravuje bicykel. Čo robí? A natáčaš vlastne? No, natáčam. Ľudia, ty to už za chvíľu budeme mať. Asi určite. A nevieš, kde je gazolín? Gasolína v Indii. Kde? Videl som ju. Niekde, počkaj. Lodky je tu? Tuto, pri dveroch. Dobre, díky. A pozri sa rýchlo dole. Počkaj. Nie. Nie. A tu je lodky. Počkaj, poď sa hore ku tým dverám pozrieť. Inak to Ku dverám. No tam. To nie je. Tiež môj bagage. Poď. Už nám chýba iba pedlock. Už iba pedlock nám chýba. Viem. že si ho nevidel. Kokso. Čau. My už máme za chvíľu dohrať tú hru. Chvíľka. On sa už prebudza. Detko? No, dedo. Idem pozrieť. No mohol by som sa dať zabiť. Alebo... Čakaj, by si aj ty. Aj to dohrajme. Veď, ja to dám. Detko je... A že ideme. Áno. Poď. No što? Tak to je mega dobré. Dobrá animácia. A vieš čo? Tu sú ešte lepšie animácie. Tá Granny. Prečo tam je Granny? Prečo tam není Grandpa? A čo urobila? Zahodil palicu do potoka. Do kanále. Tak to bolo z tohto videa. Všetko dajte like a odber a zatiaľ čus. Čau.